Čaute, vítam vás pri videu so spotrebovanými a aj nespotrebovanými produktami. Takže začneme vlasovou kozmetikou. Mám tu šampón od značky Tresemme s biotínom a mám tu od Gliscour kondicionér. S nimi som bola spokojná. Potom tu mám dva sprcháče, sú to detské. Toto voňalo úplne ako taká melónová žuvačka. Je to od značky Floren a ešte od Disney tu mám takýto sprchový gel, ktorý je aj šampón, ale ja som to teda používala iba ako sprcháč, tiež taká sladká, jemná detská vôňa. Perfektný produkt, tiež od Disney, už som si kúpila aj ďalšie. Je to taká pena na ruky, na umývanie rúk a krásne vám to vyčistí ruky, dá sa to ľahko zmyť a je to také príjemné. Takže toto odporúčam veľmi. Potom tu mám gel na intimnú hygienu, antibakteriálny od značky Chili. Ten je tiež super. Potom tu mám od Farmacy taký odličovač dvojzložkový. Ten som už jeden minula, toto bol ďalší a už používam zase ďalší. Ja ho používam najmä na takéto najväčšie odstranenie, tej najväčšej, nechcem povedať, že špiny, ale najväčšej vrstvy make-upu očného. A ešte tu mám jeden produkt na vlasky, je to, neviem, či mi to chce zaostriť, od Faberlic. A je to z takej malinovej vône to bolo a je to sprej na rozčesávanie vlasov. To bol tiež dobrý. No, potom tu už mám len takéto mini cestovné balenia od Mary Kay. Čistiaci krém, teda gel 4 v 1, na mastnú pleť očný krém a nočný krém. Nejako mi to tak, no teraz to lepšie vidno. No, potom tu mám jednorazové masky a potom už prejdeme na tie nespotrebované produkty. Takže robila som si takú kúru pleťovú, takú revitalizačnú a vlastne takú aj protivrázkovú. Takže spotrebovala som tieto Timewise Repair, bolo tam čistitko, liftingové sérum, očný a nočný krém. Keďže ja denný moc nepoužívam, ja používam séra cez deň. Takže tieto maličké som použila. Potom som si dala tieto hydrogelové vankúšiky s koenzymom Q10. A masku, takúto od Balei, ktorá obsahovala kyselinu hyaluronovú, ceramid a arganový olej. Takže som si trošku napla pokožku týmito produktami. Ďalej som použila, ale nie v ten deň, ako mám za to, nevadí, ide do koša. Od Garnier látkovú masku s vitamínom C a s kyselinou hyaluronovou. Tiež dobrá maska. Potom som spotrebovala dve Disney masky. Táto bola medová, krásne voňala a vlastne tá maska bola v tvare takého tigríka. No, ďalšia bola takáto s macikom. Tá myslím, že bola taká sladká tiež, nejaká ovocná. A to bolo takýto macko. No, a ešte tu mám dve masky od Balei. Jedna táto limitovaná edícia BIC. Tá bola tiež s takou potlačou takého medvedíka. A s výťažkom z bavlny, kyselinou hyaluronovou. Takže na také rozjasnenie, hydratáciu. Tiež bola dobrá. A ešte túto Baleu s vitamínom C. Masku som spotrebovala. Tiež obsahovalo kyselinu hyaluronovú. No a teraz idem na nespotrebované, alebo nie úplne spotrebované produkty. Trošku som triedila. No,
Za mňa táto NYX paletka, ja neviem, že či už mám dlho, alebo neviem, ale proste už tá pigmentácia sa mi nejako nepozdáva. Boli tam teda takéto odtiene, ja som ho kedysi používala hodne, ale už ako, neviem, proste mi to príde také, neviem, nie som s ňou spokojná už. Takže ju dávam preč a bola to teda konturovacia paletka. Potom dávam preč aj takúto paletku. No, tu ani neviem otvoriť, ale sú tam také hnedé odtiene. Aha, vlastne tu sú takéto odtiene, hnedé, zelené. No a ešte dávam preč aj túto paletku od Essence, All About Roses, keďže takýchto farebných tieňov mám veľa v takých väčších paletkách, takže sa s ňou lúčim. No, spotrebovala. Vyhadzujem aj tento beauty blender, lebo už sa mi toto tak trhá. A bol teda od Real Techniques a mala som ho celkom rada, ale už sa to trhá. No. Nespotrebovanú, tu mám túto masku od Avonu, Blemish Clearing Jelly Mask. Bola to taká žele maska, mala takú tiež peknú vôňu. Bolo to proti akné, ale ja už akné nemám a maska je už po záruke. Takže, ale nepoužívala som ju veľakrát, takže aj zbytočná kúpa to bola, aj keď to nebolo drahé, ale za mňa moc akože nie. No, potom tu mám od Catrice True Skin Neutral Ivory odtieň 002. Mne, neviem, proste mne nevyhovuje konzistencia tohto make-upu, takže preto idem ho dať preč. A ešte tu mám od Avonu neviem, či teraz Light Nude, ale on úplne zhnedol. Mám zapatý blesk, vám to zosvetľuje. Ale proste úplne mi zhnedol ten make-up, takže ho dávam tiež preč. A v poslednej dobe najviac používam CC krémy. Mám tu potom tento Elemis, myslím, že to bolo čistitko. Len som dočaskovala jedno šteniatko a mi ho dohryzol. Takže už ho dávam preč, ale bol dobrý. No, potom to mám od NYXu. Túto podkladovú bázu Pore Filler. Tu som skoro celú spotrebovala, bola fajn, ale už tiež asi to mám dlho otvorené a má takú čudnú konzistenciu. No, potom tu mám dva rúže zo Sephory, ktoré vidíte, že každý je úplne iný a keď sa to dám na pery, tak oni sú úplne, zase to inak vyzerá. A sú skoro rovnaké, takže nerozumiem, kde sa stala chyba, ale proste nepáči sa mi ten odtieň ani jeden. No, potom tu mám spotrebovaných aj túto krémovú tyčinku. Nude is Bloom. Je to vlastne, na jednej strane máte taký štieček, ktorý som ani nepoužívala. A z druhej strany je teda v takej tyčinke lícenka. Ako ešte tam je, používala som to inak aj ako rúž, ale už